Čaute všetci a idem natáčať FC Mobile. Tak, dobre. I dneska si zahráme FC Mobile, lebo už som nevedel, čo mám natáčať a aké shorty a tak. Takže dneska ideme FC Mobile. Konečne. Hopa. Kámo, to čo je? Dobre. Dobre, máme balíček. Je dobre. Super, pekný. Tieže, dobre. Tak, dobre. No, dobre. Ideme si pozrieť môj tým, len ešte ideme. Extra time, eventy. Nechcem žiadny event. Nič nechcem. Dobre. Môj tým. Toto je môj tým. Toto je môj tým. Tu je môj tým. Takto vyzerá môj tým. Mám Bellinghama, Wilsona. No a takých, no. Dobre, ideme hrať. Takže najprv si dáme zápas. Normálne. Kde je zápas? To je manažer. Dá si toto. OK. Toto je zápas, ne? Aha, OK. Dobre. Proti. Oh my god. Ale to vyhrajem. Mal by som... to vyhrajem. Dobre, vyhrajem. No, dawaj. OK. Ja mám taký tým. On má taký. Akože nič moc. Tak. Dobre. Ale ne. Som mohol nahrať. OK. Si dáme tak. Tak som. Gól! Som dal gól. 1-0. Vyhrávame. A jaký krásny. Dobre, rozohrávam. Nie, oni rozohrávajú. Dobre, oberme. Dobre, super. Hopa. Gól! Jaký krásny. Gól, jaký krásny. 2-0. Bum, petarda. Zase oni. OK. Dobre. Čo? What the hell? Ruka. Jej. No. Slide. Dobre. Máme, nie? Hej. Či? Nie.
Dobre, ideme. Ideme šprinty. A teraz daj naspäť. Ej! No. Ale to prasa. Som si myslel, že dám, ale nevadí. Dobre, dořezeme tak. Dúfam, že tam to chytí. Náš hráč tam. Hopi. Nie. Ale. Yes! Dobre, super. Dobre. To ja, dobre. Teraz nahrajem tomu. A teraz? Čo? A teraz? No! Skoro by bolo. Dobre, teraz tam tomu. Hopa, hopi, strelaj! Yes! Gól! A zase ten istý. Kamo. To ten Vrajk, to musí byť dobrý. Ten je strašne dobrý futbalista. Vrajk. Keby som tak mal Ronalda ešte. To by bola pecka, čo? Teraz taký krásny. Dobre. Zatiaľ máme prestávku. Dobre. Hopa. Čo? Jaj. Och jaj. Ja som si myslel, že tam nejaký hráč stojí už. Dobre, chytaj. Áno. Slajni ho. Počkaj, rýchlo. Nie, čo robím? Neviem prepínať. Dobre. Tak, nahrajem. Dobre, teraz idem dopredu. Čo? Čo sa stalo? Čo? To čo je? Neviem. Dobre. Hej, čo sa deje? Prečo som odkopol? Však to ja som nič neklikol. Dobre. A teraz? Ale no tak. Tak čo dneska je? Dobre. Tak toto musí byť aj... Tak toto musí byť aj trošku silný tým. Nie len taký obyčajný. Dobre, a rýchlo. Yes. Dobre, a bež. A strieľaj! Som mal petardu. Dobre, no i... OK. Opa, hip, yes, dobre. Čo sa stalo? Ja... Hopi. Oj. Come on. Ne. Musíme rýchlo. FC Mobile. Nesklamám. FC Mobile. Dobre. Dobre. Super. Teraz tam. A teraz. Čo? Rýchlo.
Dobre. OK. Ale aj tak sme vyhrali. Vyhrali sme, dobre. Ideme ešte aspoň ešte 5 zápasov. Ideme aspoň 5 ešte zápasov. 5. Bol odomknutý bonus. Oh my god. Super. Tak toto je pecka. Dobre. Ideme ďalšie. A zase proti Real Madrid. Teraz už druhýkrát ideme proti Real Madridu. Či nie druhýkrát? To keď som ešte nenatáčal videa, no tak som predtým tiež išiel proti Real Madridu. Tiež som predtým išiel. No. Ale tu vidno, že asi vyhrajem Ronaldo. Co rozsadím? Oj, on má jaký slabý tým. Ideme. Ideme. Nahrajeme. Hopa, ideme. Dobre, hopa. Jedem. Dobre, hopa. Hopa, hopi. Hop. Čo som? Dobre. Jaj. OK. Napal to tam! Ešte! Gól! A pum! Nevydarená a zase pum! OK. Opa, hopi. Dobre. Nie. Dobre. Pekne, že som odkopol. Dobre. Wow, rýchlo. Krásny gól. Yes. Oh, you could take it. Ešte, že není taký hlúpy ten brankár. Inak by to bolo také easy. Nahraj! A teraz petardu! Gól! Yes! Gól! Real Madrid. OK. Prestávka. 3-0. Yes.
Dobre, dobre. A teraz slaní ho, Vinicius. Čo, ja som obral Viniciusa. Hopa. Wilson. Mbappé. Prosím, yes. Dobre. A teraz utekaj, rýchlo. No tak. A to do mňa. Go. Yeah, baby. Yeah. Go. A zase chytil, potom zase dal gol. Oh yeah. OK. Dobre. Áno! Už 5-0 vyhrávame. Yes! Kamo, jak to nemohol chytiť? To ten brankár ich. Aspoň, že máme gól. OK, dobre. On tiež majú Bellinghama. Teraz keby obral Bellinghama, to by bolo čudné. To by bolo také čudné. Dobre. Super. A teraz slide. OK. Nie, teraz slide. Ne. Slide. Však ho šmyknite. Yes, chytil náš brankár. Chytil. Super. Hopa. Prosím. Dobre. Super. OK, vyhrali sme 5-1. Či 5-0. 5-0. Pam. 5-0 sme vyhrali. Ale najviac gólov dal to ten Behumu, či jak sa volá. OK. O semi-pro máme. Prosím, nejaká dobrá. Nie. Dobre, no. Prosím. Dobre. Zatiaľ ešte posledný zápas a už ideme tréningy a potom už čo bude? Oh my god, to je nejaké Ronaldo viac. Čo keď tam bude mať Ronalda, tak to by sme prehrali. To už by sme boli mŕtvi. Dobre.
Dobre, toto je náš. A ich... Nie! Oni majú Ronalda. Ja som to vedel, oni majú Ronalda. Do riti. Oni majú Ronalda. Oni normálne majú Cristiana Ronalda. Hopa. Čo keď vyhrajem proti Ronaldovi? Ale kamo, on má silný. Čo keď vyhrajem proti Ronaldovi? Dobre. Hej. A nie, oni majú dobrého brankára. Tak teraz to bude napínavé. Ok, dobre. Nie, prosím! No, Ronno Cristiano Ronaldo dal gól. Ale kamo, jak sa mu podarilo dať Ronaldo? Jak sa mu podarilo získať Ronalda? Kamo, to určite má z nejakého eventu. Určite má toho Ronalda z nejakého eventu. Podľa mňa. Takže je to nič. Dobre. Hopa. Ale no tak. Ach jaj. Rýchlo. Dobre. Ber. Ale ne, Cristiano Ronaldo. Ale on je jaký rýchly a dobrý. Cristiano Ronaldo. Kamo. Jeho asi od teraz nebudem hrať. Lebo ja som bol fanúšik Cristiana Ronalda. Ja som fanúšik Cristiana Ronalda a odteraz asi budem Messiho fanúšik. Keď mi Ronaldo toto robí, kamo. On nejaký hnusný. Hopa. Nie! Ale on má jaký dobrý tým. A ja si musím vyupgradeovať. Dobre. No, davaj. Prosím, yes. Ale no tak. Haló. Dobre, idem na samotku. O, tu sa nedá ani prihrávať. Haló, to čo urobil? Sa zblázním. Ale čak vapa. On je taký debil. Prosím, ale haló. Ale to... Ale čo som to... To čo bolo teraz? Nedá. Yes.
No tak, to si děláš prdel. No tak, to si děláš další prdel. Dobre. Utekaj, ale haló. No tak, to si... Hej, taký slabý mohol dať gól. My máme zlých hráčov asi. Už to aj tak prehrajeme. Prosím! Kurník! Ale oni majú aj... Ale oni majú jakého dobrého brankára? Oni majú dobrého brankára. Nevadí. Ale zasa nemyslíte si, že pláčem. Zasa nemyslíte si, že pláčem, lebo vážne, nemyslíte si, že pláčem, lebo ja neplačem, len mám sopla. Dobre, ideme si upgradeovať. Ideme si otvoriť vajíčka. Možno nejaké kartičkové. No. Teraz si ho dám kľúč. No. Dobre. Okay. Ešte mám. Aha. OK. Dobre. Prosím. What? Please. Dobrý. A chcel by to ešte jedného. Dobre. Alebo nechcem. OK. To nič. Dobre. Daj si ešte... To nič. No, Starpass si pozrieme. Dobre. A dúfam, že to bude nejaký dobrý. Dobre. Dostanem lepší balíček kartiček.
Dobre, to už je 1, 7, 108. To je na konci. No dobro. Ešte aktivity tu. To nechcem. Toto čo? Nechcem. No dobra. Ešte tu sa pozrieme. OK. Oh my god, dobra. Hej, kamo. Čo? Mám už všetky? No dobra. Takže ešte toto, že čo? Dobra. Idem si upraviť môj kúp. Cipana. Takže dobrých mám. Len zamknutých. Niektorých. Tyga, toľko mám? To nemám toľko. To vážne. Хорошо. Dobre. Dám si tých. Najlepší. No dobre. 106. Super. No tak dúfam, že sa vám video páčilo. No a čaute. Dovidenia.